Po rôznych peripetiách, ktoré sprevádzali náš extraligový tím v basketbale, sa nepokojné vody utíšili a v posledný možný deň sa celok prihlásil do najvyššej súťaže a vlastne začína od úplného začiatku. Z vlaňajšieho kádra zostalo torzo. Kvôli problémom v úvode leta neboli zazmluvnené hráčky, ktoré pod Tatrami zostať chceli a tým treba výdatne doplniť. Úplnou novinkou je nový tréner, presnejšie trénerka. Náš basketbalový klub prešiel turbulentným obdobím. Hovorilo sa, že extraliga pod Tatrami nebude, ale dnes je všetko inak. Sme radi teraz, že sme nakoniec extraligu v Poprade zachovali. Tie začiatky určite v podstate budú ťažké vzhľadom na to, že aj tým sme trošku začali skladať aj neskôr. Kondíciu naberajú hráčky v Tatrách pod vedením známeho triatlonistu Pavla Šimka a pridala sa už aj herná príprava v aréne. Tým prešiel v uplynulých mesiacoch menším zemetrasením. Z vlaňajšieho dobre zostaveného kádra zostali len 4 hráčky. Juniorky, ktoré vlastne hrávali u nás minulý rok, tak v podstate tiež s nimi počítame. A takisto pre tento rok sme vlastne oslovili na hosťovanie dve juniorky zo Spiskej Novej Vsi, ktoré v podstate majú aj nejaké už toto leto za sebou reprezentačné skúsenosti, čiže sa rátame s nimi a možno s takým nejakou zmenou a trošku aj omladením toho tímu. Intenzívne pracujeme aj na ďalších hráčkach. Keď to všetko dobre dopadne, tak nechcem ešte predbiehať, ale chceli by sme v podstate už od budúceho týždňa mať v Poprade jednu navrátilú Popračanku, teda ktorá sa po niekoľkých rokoch z zahraničia vráti do Popradu. Káder sa postupne doplní, od septembra sa bude zaberať už naplno, a to pod vedením novej, veľmi dôležitej akvizície. Poprad bol jedným z tímov, ktorý ma oslovil a celkom ma zaujala ponuka, keďže chcú pracovať do budúcnosti s mladými hráčkami a momentálne to, čo ma zláka. Ako tým je veľmi mladý, bude doplnený mladými hráčkami, ale vlastne sme sa dohodli, že chceme pracovať do budúcnosti a myslím, že je na čom stavať. Príchod novej trenérky je príjemným prekvapením. Zdobiajú roky hráčskej kariéry, ukončenej v Dánsku, a už 16 rokov trénerských skúseností, väčšinou v zahraničí. Vyzerá, že bude prísna, ale to samozrejme treba mať aj rešpekt, treba byť aj priateľský, ale verím, že sa naučím pri nej niečo nové, lebo stále sa mám čo učiť, aj keď som tu momentálne jedna z najstarších. Minulú sezónu sme boli fakt dobrý kolektív, je mi ľúto, že sa nám to nepodarilo udržať tak, ako to bolo. Ale ja verím, že mladá krv priniesie niečo nové a že sa nám podarí stmeliť a budeme dobrý kolektív aj na ihrisku, aj v šatni. Túto sezónu počítame vlastne trošku so mladeným kádrom, ale na druhej strane chceme z tých dievčat čo najviac dostať. To znamená, veci, ktoré ešte možno ich treba basketbalovo doučiť, chceme ich doučiť. Chceme možno trošku viac popracovať na niektorých činnostiach v tom basketbale. Vždy sa dá niečo priniesť, vždy sa dá niečo priučiť, a takže uvidíme. Niekoľko dievčat sa vráti pod popradské koše, keď predtým hrali za iné kluby, takže sú tu ako doma. Ja som sa po dvoch rokoch v Bystrice, čo som hrala za univerzitné družstvo, vrátila späť. V podstate to tie niektoré baby už poznám, že v tých mládežnických kategóriách sme spolu hrali. Čas nevrátime. Je jasné, že Poprad musí vybudovať nový perspektívny tím pre nasledujúce roky. Dobre zvládnutá príprava s novými myšlienkami novej trénerky dá hre našich dievčat novú tvár a ostatné celky môžeme prekvapiť. Dnes to vidíme v súťaži tak na stred tabulky. To by nebolo zlé. Veríme, že to dievčatám vyjde.